Ahojte všetci, vítajte na dni číslo 7, náš posledný deň, komu to patrí. Čo by som chcela trošku zrekapitulovať trochu z tohto týždňa a ďakujem vám, že sa hráte, aj keď teraz ste len naskočili alebo kdekoľvek ste na tejto ceste, môžete používať tieto videá, vrátiť sa k ním, ale stále používajte tento nástroj aj za týmito 7 dňami a používajte ich každý deň a uvidíte, čo to pre vás vytvorí. Čo by som chcela dneska o tom hovoriť, je vrátiť to odosielateľovi, keď sa pýtame, komu to patrí. Ja viem, že to nie je moje, idem to vrátiť odosielateľovi. Na začiatku sme hovorili, vrátiť to odosielateľovi, je to niečo ako, je to efektívne, môže to byť, ale je to niečo trošku, je to také nesprávne pochopené, že keď ľudia si myslia, že musím niečo s tým spraviť, má niečo, to nie je moje, toto je tvoje, zober si to naspäť. Ale to nás veľmi nepriblíži bližšie k jednote. Zober si svoj hlupý uhol pohľadu späť, ale aj keď vráciam to naspäť s priloženým vedomím, tak to som akože ja som. To je tam taká nadradenosť v tom. Vrátiť to odosielateľovi. No, ja to veľmi nerobím s týmto nástrojom a určite to niekto by mohol o tom hovoriť, že má na to iný pohľad a keď máte, tak napíšte kľudne do komentáru váš názor na to, ale len by som chcela pripomenúť, že toto ide, je to na to, aby bolo to viacej spoločenstva a viacej jednoty, ako sme sa rozprávali o autonómii. Toto som ja, toto si ty, toto je tvoja sračka, to ti idem vrátiť. Nie. Ja som všetko, toto ja som všetko, ja som jednota a ja uznávam toto, ja to uznávam cez tento nástroj, ako veľmi, veľmi vedomá som. A čo je ďalšia taká akcia, čo môžete urobiť, čo vás privedie do vďačnosti za to, ako iní ste, vďačnosť za nástroje, vďačnosť za to, ako iní ste a to, že ste ochotní byť iní v tomto svete. A som hovorila, že budeme hovoriť trošku o peniazoch a o podnikaní, a o iných veciach. Tak ako som povedala včera, vy toto môžete použiť na všetko, na všetky veci. A dneska sme mali na vzťahoch inak veľmi peknú konverzáciu o peniazoch v kontexte peňazí a vzťahov v rodine. A to je tak jednoduché zobrať finančnú realitu iných ľudí a myslieť si, že to je vaše, tieto uhly pohľadu sú pre vás pravdivé. Pozrite sa, veď takto môj život vyzerá, to je moje, ale vaše uhly pohľadu vytvárajú vašu realitu a keď vy fungujete zo všetkých vecí, ktoré patria iným ľuďom, to sú napríklad uhly pohľadu, ktorými sme boli vychovávaní, s ktorými sme vyrastali, uhly pohľadu zo spoločnosti, my potom začneme z toho fungovať a začne to byť prezumčná realita, predpokladaná realita. To je to, čo je pod tým všetkým, ako my tvoríme, čo sa ukáže a my si to ani neuvedomujeme, že toto sa deje. A potom my máme všetky tie, keď všade tam, kde sa pozrieme v našom živote, tak tam všade sú tie potvrdenia, to sú tie limitácie peňazí a to sú limitácie na čokoľvek sa chcete pozrieť, pretože to je všade. A keď vy používate, komu to patrí a všetky tieto veci, je to viacej, aby ste uznali, že to nie je moje, to je moje vedomie
a ja v skutočnosti len napodobňujem veci iných ľudí a vy prídete na to, že to, čo sa deje, aj čo sa deje, že to nie je vaše, aj keď sa to deje úplne na vašom bankovom účte, aj tak, ako sa to niekto pýtal aj o tele, tak to môže byť aj niečo, že napodobňuje sa niečo aj v tele, že čo potom to vytvorí, že sa to ukáže v tele. A keď aj to nepoužívate dlho, vy môžete naozaj žiť tak, že nič z toho nie je vaše žitie, že ste dynamický, vedomý, dynamický iná bytosť, pre vás nič z toho nie je relevantné. Dobre, tak som si vytvorila nejakú ochorenie alebo bolesť v tele. OK, ja som si vytvorila málo peňazí, ale to je to, že vlastne sa môžete otočiť k tomu, ako unikátna bytosť ste, ako unikátne vedomie máte a odtiaľ to môžete ísť do toho, aby ste boli v ľahkosti s tým, aby ste mali s tým, aby ste boli v zraniteľnosti a budete zrazu v realite to všetkých expandujúcich energií, že ste si vedomí a že to je všetko, že to je pravda pre vás. Vy to musíte žiť, vy musíte stále pokračovať toto žiť. A ja nemyslím teraz, že to trvá dlho, alebo že je to veľa práce, ale to je, že musíme úplne do toho byť v tom, byť s tým spojený. Keď sa zobudíte, čo robíte? Idete do svetov iných ľudí, do týchto realít, že si myslíte, že je to vaše, aj keď je to nejaká choroba v vašom tele, alebo je to málo peňazí na účte, je to naozaj moje, verím tomu. Áno, ja som si to vytvorila, že som mala nejaké uhly pohľadov, ktoré pravdepodobne neboli moje, ale teraz, čo úplne aká odlišná realita, je tu teraz možná za hranicou toto. A Simon dneska zdieľala vec ohľadom peňazí, že ona mala, že hovorila o tom, že ako veľmi pre ňu neľahké bolo vybrať si mať viacej peňazí. A ja som sa spýtala, povedz o tom viac, chcela by som o tom vedieť viac. A ona povedala, že musela naozaj sa pozrieť na všetky tie rozdielne miesta, kde všetky tieto rozdielne uhly pohľadov, ani nevedela, že ich má. A Dane Heer, jeden zo zakladateľov Access Consciousness, povedal, že Access príde miliardová spoločnosť. A ona bola, ale ona mala na to uhly pohľadov, ale s týmito uhlami pohľadov bola prítomná, zistila pravdepodobne, že veľa z toho nebolo ani jej a začala byť prítomná s tým, ako tieto veci vytvárali potom show v jej živote. Veľa, ja nepotrebujem mať tieto uhly pohľadov, ja nepotrebujem mať, ja nepotrebujem žiť z tohto a vybrať si nové energie. A keď nebudete už veriť, že všetko, čo to je, a že to je budete vedieť, že to je iných ľudí, tak môžete začať fungovať z iných energií. Môžete prísť na nové otázky, nové perspektívy, môžu byť možno aj nekomfortné, ale vy zrazu dostanete sa k veľa vedomiu a novým energiám, s ktorým môžete potom začať fungovať. A na týchto sériách sme hovorili, že byť ochotný, byť iný a robiť ľudí nekomfortnými, ale raz, keď už si budete posilovať ten sval tohto, tak to, ako vy budete skúmať tieto nové energie, do ktorých budete vstupovať, vy môžete mať inú realitu s vašimi telom, s peniazmi,
so vzťahmi zrazu budete vo viacej priestranných energiách, slobodní od toho, že všetko, všetky tie veci, že sú vaše a slobodný od týchto uhlov pohľadov. A toto je iný typ tvorby, tak to tvorí oveľa energetickejšie. A keď pôjdete z tohto nástroja, tak zrazu budete v energie, ktoré môžu trošku nekomfortné, ale sú oveľa viacej nami, takže môžete mať slobodu a majte slobodu pohnúť sa do nových ľahkosti, radosti, voľby, kúzil zázrakov, sily a potencie a možnosti. Môžete otvoriť dvere týmto novým energiám, pretože vy už nebudete fungovať z prezumčných realít, že všetko, čo sa deje vo vašom živote sú vaše. My už nefungujeme z tohto predpokladu. A myslím, že dneska môžeme takto to všetko zhrnúť a toto je toto, na čo sme prišli. A teraz čo? Keď sme prišli na to, že toto nie je vaše, tak nie je to. Toto je vec, že máte iné možnosti a to je to, že otvoríte dvere, ktoré ste si nemysleli nikdy, že ich otvoríte a otvárate ich tým, že sa pýtate nové otázky a ste v dobrodružstve, lebo toto je dobrodružstvo, to, aby ste preskúmali, čo je za tým, lebo vy neviete, čo je na tej druhej strane dverí, vy neviete, čo tam je, ale vy viete, že je tu viac, vy ste humanoid, preto tu aj ste, čo keď môžete skúmať to dar tohto, koho to zaujíma, ako to majú tí iní ľudia. Dovolte im, ale aj aby vám prispeli. Uvidíte, že vám prispejú oveľa viac, ako si myslíte. Keď vy si dovolíte mať slobodu vás, novú realitu, nové možnosti, nové vás ako bytosť, novú tvorbu a majte s tým zábavu. Naozaj s tým majte zábavu a ja dúfam, že toto bolo pre vás prínosom a toto, keď sme išli vo všetkých smeroch, toto je dosť header štýl a ja mám toľko veľa krásnych kurzov, ktoré prichádzajú. Máme kurz o X-menoch, X-men a personalisty, dvojdňový kurz X-menov, začneme sériu energetických ťahov s knihou o peniazoch. Potom kurz o telách. Zatiaľ ešte tento nebol publikovaný, ale to bude koncom októbra, alebo tak nejak. Veľa, veľa rôznych zábavných vecí. A keď chcete viacej, budete vedieť, kde ma nájdete, my vám pošleme na konci týchto série mail. My máme skoro 2000 ľudí, máme 970, takže nech máme aspoň ešte 1000 alebo viac. Naskočte na palubu a pýtajte sa otázky a používajte ten nástroj, keď máte otázky, tak ja vám odporúčam, aby ste prišli do telegramovej skupiny, ktorej mám, hedernichols.com/telegram. A keď máte nejaké otázky, tak len ich položte v tom čete, na telegrame. Ja veľmi rada sa takto stretávam a som spojený s ľuďmi, len aby ste vedeli, že nič z toho, čo je, nie je vaše a len to skúmajte. Ďakujem vám všetkým, že ste tu boli, prekladateľom aj týmu. Ahojte.